Dobrý večer, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní rodinného magazínu, ktorý tento raz venujeme 240. výročiu príchodu Slovákov do Kisáča. Aj tento raz sme pre vás pripravili 6 odmien, ktoré môžete získať tak, že zavoláte na telefóne číslo 021 64 30 753, ktoré je zobrazené aj na vašich obrazovkách. Na úvod si k téme vypočujeme pieseň Kisáčska v prednese speváckých skupín Kultúrno-informačného strediska Kisáč. Štúdiu vítam predsedu Rady miestneho spoločenstva Kisáč, pána Jána Slávika. Vítajte. Ďakujem pekne. Pán Slávik, približte nám súčasnú situáciu v Kisáči. Tak dosť je toho, čo do plánov, čo do súčasného stavu. Ja som si pripravil také tézy, takže v súčasnosti máme najväčšiu problematiku teraz s údržbou cintorínu a pochovávaní, čo doriešujeme spolu s cirkevnými hodnostárami rôznych našich cirkev a cirkevných združení. Pred mesiacom sme zaznamenali deň nášho Kisáča, 13. október, a teraz a o mesiac asi zasa urobíme koniec, vlastne záverečný program 240. výročiu príchodu Slovákov, takže 14. decembra už teraz pozývam, využívam to. A taktiež mali sme stretnutie s predstaviteľmi mestskej polície kvôli tomu, aby v Kisáči bol poriadok, aby sa čo menej kradlo, lebo sme mali problematiku aj s tým, no a chceli by sme doriešiť ako aj s dopravou.
mali by sme tú našu družbu s honťanskými Nemcami korunovať podpisovaním charty o zbrátaní sa. Potom máme rozhovory s reťazcami, ako čo je Univer Export, IDEA a tomu podobne. To je asi v súčasnosti, čo sa robí. Rada miestneho spoločenstva funguje v dnešnom zložení od marca. Ktoré všetko projekty sa vám podarilo uskutočniť zatiaľ? No, tak veľa je toho, ako čo som spomenul. Povedzme, hneď keď sme sa po konštitútnom zasadnutí, mali sme takú akciu, najprv sme prekopali priekopu, ktorá je pred dispanzérom v Kisáči, taktiež sme tam položili bechatónové kocky a asfaltovali sme parkoviska aj pred dispanzérom, pred Národným domom a pred klubom poľnohospodárov. Taktiež sme urobili veľa toho okolo odvodňovania atmosférskych, to sa volá tzv. Atmosférska kanalizácia, čiže odvodňovanie dažďov a extrémnych búrok, ktoré bývajú v súčasnosti. Urobili sme to v 4 ulicách, na rok je naplánované ešte ostatné ulice, aby sa urobili, ale o tom potom. Taktiež sme asfaltovali chodníky, ktoré boli v takom kritickom stave, ako čo je v slovenskej číslo 8, povedzme, pred domom, alebo ako sme to volali starou pekarou, taktiež pred Slovenskou evanjelickou cirkvou, a už keď ju spomínam, tam sme asfaltovali tiež parkoviska, ako aj pred evanjelickou metodistickou cirkvou. Máme na pláne ešte aj iné. Zaplátali, tak povedať môžeme, vlastne všade, kde bolo kritické na cestách, všetkých ulicách, čo sa stalo prvý raz po 30 rokoch, že sme uspeli v dohode so závodom, že to spravíme. Čo sme ešte tak robili? Koordinovali sme vo vyriešovaní problematiky rozdelení stavebného materiálu pre ohrozených podzemnými vodami. Taktiež sme rekonštruovali parkoviska iné ešte, to čo som nespomínal, a kde sa potom aj označovali horizontálnou a vertikálnou signalizáciou. Je toho dosť, proste takto skáčem od jedného do druhého, ale asi je to to, ak som náhodou niečo zabudol, tak mi prepášte, ale chcel som napomenúť aj to, že po konštituovaní Rady miestneho spoločenstva, dozornej rady, sme si vlastne rozdelili úlohy na po komisiách. Takže aj tieto plány, ktoré robíme, a výsledky tých našich plánov odrábu aj predstavitelia jednotlivých komisií alebo spoločne. Keď ide o život Kisáčanov, aký je ten, ako ten vyzerá v súčasnosti? Tak to oni môžu povedať sami, a dokonca som jeden z nich. Nie je ružový, veľa toho by sa ešte mohlo urobiť, veľa toho sme si naplánovali urobiť. Môžem to neskôršie aj napomenúť, ktoré sú plány. A naša vízia je, aby Kisáč bol taký, ako si Kisáčania ho predstavujú všetci. Takže snažíme sa, koľko môžeme, vieme, nebudem spomínať problematiku peňazí, vieme všetci, ako je, a vieme, že je dosť aj kritický, keď sa uberajú peniaze, takže nemáme ani samozdanenie, nemáme ani vlastný žirový účet, má ho mesto Nový Sad, a dosť ťažko fungujeme aj my ako rada, takže veľmi, veľmi ťažko, ale snažíme sa, aby bolo čo krajšie, čo lepšie, a je na obyvateľov, občanov, aby to povedali, aj čo sa im páči, a čo sa im nepáči, tiež sme ich vyzvali, aby napísali dopisom a nechali na sekretariáte miestneho spoločenstva, o ktorom sa bude každý problém rozoberať. Teda, aké sú plány do budúcnosti? No, tak tých plánov máme, tak by som tieto čo som si priznačil. Povedzme, čo nám je najpalčivejšie, to je tzv. Fekálna kanalizácia, ktorú by sme do konca nášho mandátu, čiže roku 2016, chceli dokončiť. Taktiež je plán spolupráce s inými radami miestnych spoločenstiev, povedzme v Srbsku, konkrétne tu v našom okružení, a už máme aj niektoré rozhovory. Potom pokus dovádzania investitorov, to má zasa na starosti Komisia pre projekty. Plán je aj zasadenie nových stromkov po celom Kisáči, znamená ozeleniavanie Kisáča, ako
akokoľvek sa dá. Taktiež plán je aj adaptovanie siene pre sobáše, povedzme, a pre sviatočné nejaké stretnutia, a dokonca aj pre zasadnutia rôzne, lebo ju nemáme. Sobášime sa, kde stihneme, aj vlastne v dome požiarníkov, povedzme, čo nie je adekvátne riešenie a tak ďalej, ale robíme a dúfam, že sa nám tie plány aj uskutočnia. Ako čo som spomenul, je ešte dokončenie tých atmosférskych vôd a zabudol som povedať, ešte najdôležitejšie, už na rok by sa mala začať výstavba kruhového objazdu v centre Kisáča. Čiže nebude semafor, ale bude kruhový. Keď by bol semafor, už by bol možno aj hotový, lebo on, ako nám povedali, sa menej času je potrebné, aby sa vystaval, a kruhový objazd je istejší pre našich Kisáčanov, tak sme sa rozhodli na kruhový objazd. A keď ide o mládež? No, keď ide o mládež, ten náš mládežnícky dom už dosť času nefunguje v tom smere, aby sa tam mládež schádzala, ale proste bolo tam všeličo, dokonca bol pokusy aj také diska, čo ja viem. Teraz je prázdny, je tam dosť neriešených vecí okolo vyplácania elektrického prúdu a ešte niektorých záväzkov. A aj osoba, ktorá to mala podnajme, vlastne asi má ešte nejaké nevyriešené vzťahy aj s miestnym spoločenstvom, tak to je v behu, teraz to doriešujeme. A chceli by sme, lebo máme takú komisiu pre mládež a šport, chceli by sme, aby mládež tak tam fungovala, ale už na inakší, modernejší spôsob, aby dokonca si oni aj sami mohli získať niektoré peniažky písaním projektov, povedzme, alebo inými vecami, inými činnosťami, aby si získali aj sami peniaze, lebo my pomáhame, aj pomáhať budeme, ako významných športovcov a kultúrnych pracovníkov a tomu podobne, tak aj spolky, združenia, ale znamená, jedno z nich by bolo ešte plus aj tento mládežnícky, už neviem, ako by sa volal, či mládežnícky dom, alebo ako. Nech si to mladí určia sami, to je najlepšie, ale zasa chceme, budeme ich sledovať, aby ten program mali zdravý a vlastne, aby si, ako čo som povedal, trošku sa poviazali, možno aj turisticky, s ostatnými mládežníkmi, aj po celom svete, veď dnes máme také vymoženosti, že sa to dá. Ďakujem vám pekne, pán Slávik, a prajem vám mnoho zdaru v realizácii budúcich projektov. Ďakujem aj ja. V pokračovaní si pozrieme príspevok o stretnutí zdravotných pracovníkov, ktoré sa uskutočnilo tohto roku v apríli v Kisáči. V sobotu sa poprvýkrát stretli zdravotní pracovníci. Zoskupili sa tu lekári a študenti všetkých odborov medicíny, zdravotné sestry a všetci tí, ktorí za sebou zanechali stopy v zdravotníctve. Spoločným menovateľom pre všetkých na stretnutí bolo, že sú akýmkoľvek spôsobom spätí s Kisáčom. Monografia Kisáča, ktorá ešte stále nie je vydaná, poprosili ma, aby som pre ňu niečo napísal. No a už keď som zoskupoval údaje o tom, tak som videl, že máme mnoho lekárov v Kisáči a mnoho zdravotných pracovníkov. A keďže je jubilejný rok, tak sme si rozmysleli, že všetkých týchto povoláme, lebo mnohí z nich sú nám ešte živí. Máme niektorých, ktorí už nie sú medzi námi, ale väčšinou sú medzi námi ešte aj prvý šéf náš, doktorka Ľubica Guba-Šturčan, nám príde, hoci má 93 rokov. Mladí sa zapájajú, máme aj na strednej škole medicínskej máme mladých, máme oddelenie v slovenskom jazyku teraz až na strednej medicínskej škole, do ktorého idú deti v slovenčine sa učia, a máme študujúcu mládež, hovorím, máme 4 študentov medicíny, 2 stomatológie a 2 farmácie. Ovzdušie na stretnutí bolo presiaknuté úctou k bohatej tradícii a paralelne aj náklonnosťou k modernej medicíne. Stretli sa tu zdravotníci všetkých generácií s rôznymi životnými skúsenosťami, ale s rovnakou láskou k svojmu remeslu. Medicína je neľahká ako taká vyštudovať. A teraz, čo ďalej, všetko je ťažšie sa zamestnať. Takže ľudia majú trápnosti, čiže mladí kolegovia, ako prídu do pracovného miesta. Ja vám poviem z mojej praxi napríklad, že som v 72. roku, 12. júna som diplomoval medicínu a 15. júna
ma už čakalo hotové pracovné miesto za Báčky Petrovec, to robil som v Hloženách. Posle toho som odišiel do Novej Gajdobre a sťade som prišiel sem do Kisáču, to robili ešte vtedy dvaja lekári starší, doktor Jan Varga, nebohý, aj doktor Jan Gedilovský. Takže bolo mi ľahšie, mal som sa od koho voľačo aj naučiť, aj vidieť, aj pomôcť, aj nebol som nikde voľačo svoje sebavedomí, že by mi bolo ťažko sa spýtať voľakoho, takže myslím, že to bola všestranne aj za mňa dobre a aj za pacientov. A prajem to aj týmto mladým lekárem, nie je ťažko voľačo, lebo život tečie, pán Terej, všetko tečie, napreduje aj medicína, aj všetko, a nemôžu to zbehať všetko takto, len s knižkou, ale niečo sa myslí aj z praxi. A toto je len, by som ešte len toto pozdravil, že mi je veľmi milo, že sa zoskupila táto spoločnosť lekárov, aj čo pracovali tu, aj čo nepracovali, aj čo prešli chodníčky tieto kysácké. Takže je toto veľmi pekná príležitosť a jedinečná, že sa môžeme stretnúť a medzi sebou si vymeniť skúsenosti. My mladí zvedaví, aby sme si ich opýtali, čo nás zaujíma a čo nás vlastne v budúcnosti čaká. Medicína je mojou záľubou aj mojou láskou, odakú viem za seba. Takže ja ako maličko som vedela, ja budem doktorka jedného dňa k narastie. A mám nádej, že sa mi ten sem čoskoro vyplní, lebo som teraz na 6. roku, takže ešte trošku a mám nádej, že to bude to. Je to pekný gest, vidíme aj tých starších ešte odo mňa kolegov, aj vidíme, že prišli aj tí najmladší, ktorí už nepoznáme. No ale tak si sprítomníme, čo bolo pred 10, 20, 30 a až 40 rokami. Ja sa veľmi teším, že ako jedna z mála Kisáčanov, ktorá zostala v Kisáči, teším sa, že prišli ľudia, že vlastne za zem nie pracovný deň, svoj voľný čas vydvojili a prišli do Kisáča, prišli aj nás vidieť Kisáčanov aj Kisáč. A sa teším, že sme sa vlastne stretli, lebo sme sa s mnohými veľmi dávno nevideli. Proste nás práca rozdvojila, odišli každý svojou cestou, rodiny nás rozdvojili. Aby sa niekto vôbec zapojil do zdravotníckej činnosti, musí najprv mať to najdôležitejšie, a to je láska voči človeku. Znamená, ten, kto chce ľudí, ten sa zapojí do takejto činnosti. Kto sa chce mnoho zriekať svojho slobodného času, ale chce pomáhať ľuďom, všetci tí sa vítaní. Stretnutie kysačských zdravotníkov sa svojrázným spôsobom nadväzuje aj na Svetový deň zdravia 7. apríla. V tento deň sa upriamuje pozornosť zdravotných inštitúcií a verejnosti na aktuálny problém spoločnosti globálnych rozmerov. Bohatou činnosťou sa môže pochváliť aj cirkevný zbor Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Kisáči. V štúdiu vítam zborového pána farára Ondreja Marčoka. Dobrý večer vám prajem. Dobrý večer prajem, rovnako aj milým divákom. Kedy vlastne vznikol cirkevný zbor v Kisáči? No to bolo tak, že prví občania alebo prichádzajúci do Kisáča ľudia, ktorí prišli, oni nemali prvé roky hneď svoj cirkevný zbor a prakticky sa osamostatňovali a prináležali napríklad najprv futockému pánstvu, čiže rímokatolíckej cirkvi, kde si svoje dietky krstili, sobášili sa. To boli teda tie prvé počiatky. A potom, keď tolerančným patentom bolo dovolené evanjelikom stavať si svoje chrámy, v Petrovci bol skôr osamostatnený cirkevný zbor, takže Kisáčania patrili prvých 10 rokov potom aj pod Petrovskú samosprávu, čiže do cirkevného zboru. V 1787 roku Kisáčania si žiadajú od vrchnosti, aby im bolo povolené, aby si založili svoj cirkevný zbor. Toho istého roku to povolenie aj dostali. A tak prakticky, pokiaľ nemali svoj chrám Boží, oni potom si služby Božie vykonávali tak po svojich domácnostiach. Tak máme napríklad záznamy v pamätnici Juraja Františka Jesenského,
ktorý veľmi krásne opísal, že služby Božie sa konali u Jána Kardelisa a mali veľmi veľký význam, pretože, ako som prv povedal, prináležili pod rímskokatolickú farnosť vo Futogu a keďže nemali svoj chrám a nemali svoj bohoslužobný život, tak to malo ďaleko siahly význam, aby si títo ľudia vlastne zachovali vieru svojich otcov, predkov, ktorú zdedili tam kedysi na Slovensku. My sme vďační Pánu Bohu, že aj dnešný chrám Boží, ktorý vlastne dnes stojí, je dielom našich pradedov. Oni naozaj mnoho obetovali, mnoho vynaložili aj svojich síl, aj finančných prostriedkov v tej dávnej dobe, kedy sa žilo chudobne, kedy ľudia naozaj nemali to, čo majú dnes, a predsa dokázali to, že Pýchov Kysáča je evangelický chrám Boží, ktorý stojí v strede osade a ktorý vlastne aj dnes zhromažďuje ľud Boží k Božiemu slovu. Mohol by som povedať, že v 1795 roku počínajú stavať Boží chrám Kysáčania. Slávnosť založenia chrámu Božieho bola práve na Petra a Pavla za pôsobenia farára Františka Jesenského, miestneho kňaza a superintendenta Michala Sinovca. 1. novembra na v deň všech svätých, čiže v 1797 roku chrám Boží bol posvetený a potom aj odovzdaný do služby. Túto posviacku vykonal senior Andrej Stehlo. Zaujímavé je, že veža bola neskoršie dostavaná ku chrámu Božiemu. O dva roky neskoršie bola pristavaná veža. Cirkevný zbor si potom aj kúpil svoj orgán. Orgán bol kúpený 1855 roku od Karola Veselého. Ale potom neskoršie vieme, že na storočnicu bol zakúpený aj druhý orgán, čiže storočnica posvetenia, pamiatky posvetenia chrámu Božieho. Tu sme neskončili ohľadom tohto chrámu. Chrám bol pre tú dobu možno aj primalý, pre tých, ktorí do chrámu Božieho chodievali, a preto sa cirkevný zbor rozhodol na svoje zasadnutia, že si svoj chrám aj zväčší, čiže predlží. Tak napríklad asi za jednu tretinu bol predlžený Boží chrám. Zaujímavé je ohľadom chrámu Božieho, keď už o ňom hovoríme, že má určité aj svoje symbola. Ak dovolíte, mohol by som to aj povedať? Áno. Náš kostol má vyše 200 rokov. Tak, ako som povedal, začali ho stávať v 1795 roku a má tri vchody, ktoré znázorňujú napríklad Svetu Trojicu. Na hlavných vchodových dverách máme i nápis My Bohu, Boh nám. A sú tam znázornené viera, nádej, láska. Kríž, kotva a srdce. A na druhej strane dverí je kalich a otvorená Biblia. Toto všetko vlastne má symbolizovať, aby ľudia prichádzali, aby sa občerstvovali Božím slovom, posilňovali na duchu, neklesali vo viere, lebo to sú všetko predpoklady pre život večný a spasenie. A aká je situácia v súčasnosti, keď ide o zborový život? Keď ide o zborový život, mohol by som povedať nasledovne, že mávame služby Božie riadne, tak ako po všetkých cirkevných zboroch našej cirkvi, v nedeľu do obeda i po obede. V cirkevnom zbore jestvuje oltárny krúžok žien, rovnako aj zborový spevokol, už 10 ročia. Nedávno sme mali jubilea. Potom chcem povedať, že vyučujeme mládež. Mládež má svoje stretnutie každý piatok o pol 8 večer. Žiaľ, mnohí by možno aj prišli, ale majú aj iné záväzky a iné nejaké úlohy v mládežničkom spoločnom živote. Vyučujeme tých najmenších, nedeľná besiedka býva v nedeľu, to robí všetko moja manželka, čo som spomenul, aj ohľadom žien, spevokolu, s mládežou, s detí.
pretože je tiež vyučená teologička, čiže farárka. A ja vykonávam si tie klasické spôsoby svojej práce. Kážem Božie slovo, pochovávam, krstím, sobášim a podobne. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám ozrejmili súčasnú situáciu a za účasť vo vysielaní. Ďakujem aj ja. V pokračovaní si vypočujeme pieseň Sobota, nedeľa v prednese ženskej a mužskej speváckej skupiny. Ako sme už spomenuli, Kisáč tohto roku oslavuje 240. výročie od príchodu Slovákov do dediny. Z tej príležitosti sa počas celého roka realizovali početné podujatia. O tom nám viacej povie predsednička oslavného výboru pani Ľudmila Berediová-Stupovská. Ďakujem pekne. Keď ide o celoročné oslavy 240. výročia príchodu Slovákov do Kisáča, musím siahnuť za takýmto ťahákom, lebo naozaj tie oslavy boli veľmi bohaté. Už vo februári, tak ako čo to bolo doteraz praxou, z iniciatívy miestneho odboru Matice Slovenskej v Kisáči, bol daný návrh na zaznamenávanie týchto oslav a potom bol zvolený aj oslavný a organizačný tento výbor. Tiež sme požiadali o finančnú pomoc úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Teda vyšli nám v ústrety a všetko, čo sa v osade dialo v priebehu tohto roku, vlastne dialo sa potom aj v znamení týchto oslav za pevnej spolupráce všetkých relevantných subjektov v osade. Kým ešte počasie nežičilo, teda v zime a začiatkom jary, sme začali tieto oslavy rôznymi posedeniami, večierkami, stretnutiami, ako čo je to zima s knihou, v spolupráci so Slovenským vydavateľským centrom. A tiež sme mali aj vydarené literárne posedenie so spisovateľom Dušanom Šimkom, žijúcim a pôsobiacim vo Švajčiarsku. V roku 2013 musím povedať, že niektoré relevantné subjekty v osade zaznamenávajú aj okrúhle výročie
A ako prvé to bolo 10 rokov obnovenej činnosti v Spolku kisárskych žien. A pri tejto príležitosti sme potom prezentovali aj receptár, ktorý sme vydali v spolupráci s novinovou vydavateľskou ustanovizňou Hlas ľudu. Tiež dobrovoľný požernický spolok oslavil 80 rokov svojej činnosti, vydali aj priliehavú brožúrku. A priliehavou výstavou v miestnostiach knižnice Michala Babinku sme zaznamenali z tej výročie obnovenia čítacieho spolku v Kisáči, respektíve je to o polovičku viac, lebo už v Pešbudinských vedomostiach sa spomína, že ten spolok, čítací spolok Kisáči bol skôr. Bolo to v spolupráci s miestnou bibliotékou Nový sad, kde sme nainštalovali v knižnici Michala Babinku veľmi peknú výstavu. Už 20 rokov v Kisáči prebieha detský folklórny festival Zlatá brána a na základnej škole Ľutovita Štúra, okrem už spomínatej Zlatej bráne, sa udiali početné aktivity späté s oslavami, ako čo sú športové dni, družobný deň, súťaž detí a starých mám v pečení koláčov a tiež aj stretnutie učiteľov. A v rámci Dňa školy odhalili tabuľu venovanú prvému učiteľovi v Kisáči a myslíme si, že budú aj iní potom nasledovať náš príklad v iných osadách. Dom zdravia v Kisáči, ako čo ste už mohli vidieť, prispel k oslavám vydareným stretnutím lekárov a zdravotných pracovníkov. Oslavili sme aj Deň mladosti v organizácii starobných penzistov, na ktorom vystúpili folklórne súbory a speváci z Kisáča v bohatom kultúrno-umeleckom programe. Strelecký klub Tatra je veľmi činný v Kisáči. On tiež prispel okrem iného aj zorganizoval otvorené majstrovstvá a so svojím koncertom do našej osady zavítala aj hložančanka Jarmila Bohušová. Nezabúdali sme ani na našu slávnu minulosť, keď sme si priliehavými bohoslužbami zaspomínali, vlastne pripomenuli 1150. výročie príchodu Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu, kam vlastne siahajú aj korene nášho písomníctva. Rôzne aktivity mali na starosti aj členovia poľovníckeho spolku Bažanči, motocyklisti Motokrovský Sáč, rybársky spolok Zubáč a futbalový klub Tatra, galéria Slovenského národného domu početnými výstavami. Miestna organizácia penzistov invalidov práce zorganizovala výtvarnú kolóniu a založili si aj výtvarný krúžok Michala Geržu. 13. októbra boli veľmi bohaté oslavy Dňa Kisáča. Prebiehali v spolupráci s miestnym spoločenstvom, bojovníkmi, Maticou slovenskou, Slovenským národným domom, futbalovým klubom Tatra a spolkom kisárskych žien. A v tomto oslavnom roku v rámci Dňa Kisáča usporiadali v poradí 8. deň kisárskej sármy. A prezentoval sa verejnosti aj spolkový dom, ktorý si riadi spolok kisárskych žien v smere založiť svoje rázne múzeum a etnodom. A tiež aj veľmi zaujímavá výstava typu ako vypracovať rodokmeň a tiež výstava fotografií Kisáča a iných dokladov, ktoré urobil Pavel Súrový. V Evanjelicko-metodistickej cirkvi priliehavým koncertom oslavili 20. výročie spevokolu Gloria a kultúrno-informačné stredisko sa tiež môže pochváliť bohatým prínosom k oslavám. Okrem iného oznel nedávno aj kisársky spevník a divadelný festival Zuzany Kardelisovej. Práve dnes prebiehala na javisku v Kisáči Slnečná jeseň života, venovaná najstarším Kisáčanom. Rozhovor na chvíľku prerušíme príspevkom. Knižnica Michala Babinku od roku 1962 pôsobí ako pobočka Národnej knižnice v Novom Sade, ktorá v súčasnosti zoskupuje početných milovníkov najrozmanitejších literárnych žánrov. Ešte v článku v Pešbudinských vedomostiach z roku 1862 vtedajší kisáčsky farár Juraj Jesenský spomína založenie čítacieho spolku v Kisáči. Jeho činnosť bola obnovená roku 1913, o čom jestu je aj písaný doklad, takže sa tento dátum berie za vznik knižnice. V roku 1945 spolok dostáva názov Ľudová knižnica a čítareň, v roku 1962 sa pripája k Novosadskej bibliotéke a v rámci nej pôsobí dodnes. V roku 1973 knižnica sa presťahovala do terajších priestorov a o rok neskôršie dostáva terajší názov Michala Babinku.
V súčasnosti má knižnica v Kisači 15 000 kníh. To sú knihy v srbskom a v slovenskom jazyku pre deti a pre dospelých. A máme okolo 400 členov ročne. To sú najmä deti do 14 rokov, žiaci stredných škôl, študenti, zamestnaní. Kisáčania čítajú najmä aktuálne knihy. No, vždy sa hľadajú tie nové názvy kníh, aj keď ja sa im niekedy snažím sugerovať aj tie staršie názvy. Tu som od malička so sestrami som chodievala, tak od malička som tu. Znamená, že rada čítaš, hej? Áno, no. Čo čítaš? A všakovaké knižky, no ale najviac tieto teraz za tínejdžerov. Napríklad, ktorú knihu by si svojim vrstovníčkam odporúčila? A neviem, ja to ich veľmi veľa, ker ja som prečítala, ker ja sa mi naozaj páči. Ja tak nemôžem vydvojiť ani jednu tak. Odkedy si členom knižnice? Pa už rok som. Koľko kníh si za ten rok prečítal? Po 10, tak. Ktoré sú to knihy? Ktoré si tak utkveli napríklad v pamäti? Za lektúru, za tak čítanie, za písanie, za to, že ja píšem. Uh-huh. Aj rady tak, že by mal voľako zanímanie. Časopisy si tu prelistáš, niečo z nich? Len knihy, hej? No. A čo by si odporúčil tvojim vrstovníkom? Panak sa viac ich načítajú, prichádzajú. Poslednú knihu som prečítala, môj dede bio trešňa za lektúru. A okrem lektúry? Pa čítam voľaké encyklopédie o zvieratách a ľudskom telu. 100 rokov knižnice sme oslavili v júli. Presnejšie 6. júla sa berie ako dátum založenia toho čitacieho spolku a oslavy boli tohto roku 18. júla a pri tej príležitosti sme prichystali výstavu pod menom Kniha a rodisko. Okrem toho, že sa snažíme rozvíjať lásku ku knihe, občas organizujeme tu aj literárne večierky, stretnutia so spisovateľmi, rôzne výstavy, prednášky, kreatívne dielne a samozrejme spolupracujeme s aktívom žien, s miestnym odborom Matice Slovenskej v Kisáči, s KISom, s kultúrno-informačným strediskom, s rádiom, so školou, so škôlkou. Zo školy pravidelne nachodia deti na návštevy, zo škôlky tiež. Pokračujeme v rozhovore s predsedničkou oslavného výboru pani Ľudmilou Bereziovou-Stupavskou. Keďže oslavy sa končia decembrom, ktoré ešte udalosti plánujete realizovať? V priebehu roka oslavný výbor organizoval aj posedenia venované zaslúžilým Kisáčanom, ako čo to bolo k 80-ke pána učiteľa Michala Gombára. Teda už 21. novembra pred nami je večerok venovaný osobnosti biskupa Andreja Beredziho a jeho nedožitej 80-ke. A potvrdené máme, že svojou návštevou nás poctí aj predseda Svetového združenia Slovákov v zahraničí pán Vladimír Skalský a tiež pracovníci Svetového združenia, ako čo sú Stanislav Bajaník a Viera Tapalagová. Potom budeme mať reprízu stretnutia pod Lípami, slávnostné bohoslúžby. V galérii Slovenského národného domu bude výstava akademickej maliarky Márie Gaškovej k jej 40. výročiu výtvarnej činnosti. Potom už ústredné oslavy, ako čo ste počuli od predsedu miestneho spoločenstva. Batôžkové posedenie u penzistov a novoročná estráda. A tomu, čo sme sa najviacej tešili pred 10 rokmi, trpneme, či sa nám to vydarí teraz s doplnkami toho, čo sa udialo za minulých 10 rokov, a to je zborník prác o Kisáči, ktorí sľubujú, že tohto roku by mal konečne výjsť. A chcela by som povedať, že priliehavý afiš a odznaky, čiže bedže, vypracoval Kisáčan Pavel Surový a Branislav Kokavec.
Vy ste zároveň aj predsedníčkou spolku žien v Kisáči. Približte nám činnosť tohto spolku. Keď ide o spolok kisárskych žien, teda keď by som mala podať retrospektívu 10-ročnej činnosti, je naozaj veľmi bohatá. Spolok kisárskych žien je jeden z najstarších spolkov žien už po založení Ústredného spolku československých žien roku 1921. Teda patrí medzi najaktívnejšie, medzi seberovnými spolkami. A vznikol vlastne jeho obnovená činnosť, bola z iniciatívy Zboru osvetových pracovníčok na základnej škole Ľutovita Štúra v Kisáči 5. marca 2003. Každoročne na výročných zasadnutiach v správach za minulý rok podáme súhrn aktivít na niekoľkých stranách. Sme pyšné na to, že sme slúžili a slúžime ako príklad dobrej praxe mnohým nám podobným organizáciám. A s nimi potom aj spolupracujeme, ako aj so všetkými ostatnými relevantnými subjektmi v osade i mimo nej. Prezentujeme veľmi aktívne našu kultúru a i mimo hraníc Srbska. Už v roku 2006 zameriavame svoje aktivity aj na rozvoj vidieka a cestovného ruchu. Usporiadali sme také prednášky na tému možnosti rozvoja vidieka, potom ako chutí Kisáč a rôzne výstavy, akcie, súťaže. Ale sme sa zúčastnili aj rôznych školení a seminárov. Prezentovali sme tak našu dedinu na Pasuliade v Temríne, Kupusiade, vo Futogu, Burekžiade, v Niši, etnofestivale stravy a hudby na Novosadskom štrande, Dunajských nociach, Valici, Eurosongu v Belehrade, Biserna grána vo Futogu, na Spense rôznych podujatí sa zúčastňujeme, tiež Vianočného bazára, teda, ktorý poriada klub Medzinárodný klub žien v Belehrade a to je vlastne charitatívneho rázu, kde svojimi výrobkami prispiejeme na chore alebo chudobné deti. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť vo vysielaní a prajem vám, aby spolok bol aspoň toľko činný ako doteraz. Ďakujem veľmi pekne, my sa o to postaráme. Šajty dievča je názov piesne, ktorú zaspieva mužská spevácka skupina. Významnou ustanovizňou v Kisáči je aj základná škola Ľudovita Štúra. Školu navštevuje 420 žiakov. Bližšie nás o škole poinformuje pani riaditeľka Anna Gašparovičová. Pani riaditeľka, porozprávajte nám trochu z minulosti školy. Kisáč je známy podľa toho, že mal minulosti do škôl, bolo ich až 7. Prvý učiteľom bol Samuel Záborský, ktorý už 1785. roku vyučoval deti v Kisáči a mal veľký počet žiakov a pôsobil tu v Kisáči 4 roky. Škola v minulosti bola veľmi významná. My sme si dnes na tomto na dni školy sme si chceli aj pripomenúť toho prvého učiteľa, tak sme na iniciatívu
učiteľa Michala Gombára otvorili aj pamätnú tabuľu. A to nám je ako taký dôkaz, že sa pripomíname na školstvo v minulosti. Terajšia budova bola vybudovaná 1968 roku. Dostavbu sme urobili 2006 roku, je to takých 700 metrov štvorcových, a športovú halu 2008 roku. Početné slovenské prostredia bojujú s klesajúcim počtom žiakov v slovenských triedách. Aká je situácia, keď ide o základnú školu Ľudovíta Štúra v Kisáči? No, ako aj všade, tak aj u nás v Kisáči máme dosť problém s tými slovenskými deťmi. Tohto roku do prvého ročníka máme zapísaných 28 žiakov. Sú to dve slovenské triedy. A v srbskej triede je 11 žiakov. Zaujímavú situáciu sme mali v lani, keď tam v srbskej triede sme mali 26 žiakov a v dvoch slovenských triedách sme mali 28 žiakov. Ten počet žiakov v tých srbských triedách sa zväčšuje, čo sa prejavuje, je to vlastne migrácia Nového Sadu a Kisáča. Ľudia predávajú svoje byty alebo malé domčeky a v Kisáči si kupujú také väčšie priestory, väčšie domy so záhradou. A tu potom im prichádzajú aj deti do školy, takže tie srbské oddelenia sú väčšie. Slovenské oddelenia sú menšie, čo sa prejavuje aj s tým, že dosť našich detí odchádza na štúdia na Slovensko. A potom si tam zakladajú aj rodiny a tie deti, ktoré by mali chodiť teraz do školy u nás, tak chodia niekde na Slovensku. No, my vždy dostaneme ako škola povolenie na otváranie tých dvoch slovenských tried, hoci sú oni čím ďalej, tým menšie. Ja môžem prirovnať, že keď som začala byť riaditeľkou pred takými 12 rokmi, sme mali v škole 480 žiakov a teraz ich je 420, znamená o takých 60 žiakov menej. Máme ten počet žiakov, ktorý bol pred 20-30 rokmi, tak je to možno aj 200 žiakov menej. Ako prebieha inklúzia v riadnych oddeleniach? No, s inklúziou, ako aj každá škola, tak aj my máme dosť problémov, lebo každé to inkluzívne dieťa si vyžaduje určité si prostriedky. Teraz sme mali napríklad taký prípad, máme dieťa, ktorý je potrebný inhalátor. Rok nám mesto nezabezpečilo prostriedky, aby to dieťa, aby sa vyplatil ten inhalátor, tak sme boli prinútení ten prístroj vrátiť a dieťa nenaštevovalo v školu. Znamená, problémy ako v kádroch sú nie. Každý učiteľ sa snaží na nejaký spôsob vynájsť, zdokonaľovať sa na seminároch, aby sa prispôsobilo tomu inkluzívnemu dieťaťu, ale vravím, tej materiálnej situácii je dosť ťažko, lebo mesto Nový Sad nezabezpečí všetko, čo je potrebné. Máme napríklad tretie triede dieťa, ktoré je vo vozíku. O rok mu už bude potrebný výťah, aby to dieťa vyšlo na poschodie, lebo máme kabinety dosť na poschodí. Neviem, ako to doriešime, lebo proste ten výťah je dosť drahý a s mestom nemáme nejakú dobrú spoluprácu, alebo vlastne nemáme pochopenie pre také niečo. Ako ste spomenuli, športová hala bola vybudovaná v roku 2008. Aký má význam pre žiakov školy? No, športová hala je niečo výnimočné, čo sa mohlo Kisáču stať. Tohto času športovú halu navštevuje vyše 200 žiakov. Máme tam otvorené rôzne odbočky. Je to košíková, odbojka, taekwondo, karate, tanečná škola, tenis, stolný tenis, futbal. Do každej tej sekcii sa zapája dosť žiakov. Ceny sú dosť prístupné, oveľa nižšie ako čo sú v Novom Sade, pretože škola vydáva priestor zdarma. Takže niektoré ceny na používanie sály sú aj dvojnásobne menšie, ako čo sú v Novom Sade.
Takže máme dosť tých žiakov a myslím si, že je to veľmi dobré, že Kysáč má až tú športovú halu, lebo ako vieme, deti sa venujú športu a vyhýbajú sa jednoducho tým neresťam, ktoré číhajú v tom veku na nich. Do športovej hale púšťame aj rekreatívcov a tiež aj priestory v nej nachádzajú aj futbalový klub Tatra. Vždy v zimných mesiacoch, keď sa pripravajú na sezóny futbalu. Približte nám najvýznamnejšie úspechy, ktoré dosiahli žiaci školy. Čo sa týka úspechov, naše deti sú veľmi činné. To je ďakujúc vysokoodbornému kádru, ktoré škola má. Súťažíme zo všetkých predmetov, ale musím pripomenúť, že inak je to súťažiť v Novosadskej obci, lebo je tu 36 základných škôl a inak je, ako keď sa súťaží v niektorej obci, ktorá má menej škôl. Takže naši žiaci sa ťažšie dostávajú na tie medziobecné súťaže. No ale predsa sme v lani mali výsledky z chémie, keď sa naši žiaci dostali na medziobecnú súťaž. Potom pred vlani sme mali z informatiky, nám deti išli až na republikovú súťaž. Zo slovenčiny tiež. Čo sa týka tých literárnych a výtvarných súťaží, tu sme skutočne dobrí. Ja vždy tak hovorím, že kde sa Kysáčania zjavia, tak tam sme vždy poprední, dostaneme jedno z prvých troch miest. Znamená, v kreslení, v písaní sú naši žiaci dobrí, máme tu dobré odborné kádre. Ďakujem vám veľmi pekne, prajeme mnoho úspechov. Ďakujem. Materská škôlka funguje ako oddelenie predškolskej ústanovy z Neradostno detinstvo z Nového Sadu. Lienkarom venujeme nasledujúci príspevok. Dejiny predškolskej výchovy a vzdelávania v Kysáči sa začali v roku 1946 otvorením štyroch oddelení. Keďže boli roztrúsené po celej osade bez adekvátnych podmienok na systematickú prácu, javila sa potreba skvalitniť tento proces. Na podnet základnej školy prostriedkami miestneho samozdanenia a za podpory mesta Nový Sad roku 1986 otvorili terajšiu budovu. Vtedy boli iba poldenné pobyty, a dva celodenné a všetko ostatné poldenné pobyty. A pozdejšie sa potreby Kysáčanov menili. A teraz my už vlastne poldenný pobyt detí ani nemáme. Rodičia idú za zárobkom. Im je potrebné, aby dieťa bolo stále umiestnené v škôlky. Takže sme skrze toho sa škôlka aj dostavovala, aj jednoducho, aby sa všetkým rodičom vyšlo v ústretí. No, v súčasnosti máme na našej škôlke zapísaných 222 detí. Z toho počtu 38 detí je zapísaných na jasličkovej skupine. Vlastne v dvoch jasličkových skupinách máme toľko detí. Deti v jasličkových skupinách sú jazykovo miešané a preto tam pracujú sestričky výchovno-vzdelávaciu prácu v dvoch jazykoch. Počtové je to ponad normatív, pretože sa snažíme všetkým rodičom vyhoveť a aj prijať všetky deti. V ostatných skupinách, znamená to sú deti od 3 do 7 rokov, sú deti zaradené do 7 skupín. V dvoch skupinách sa robí výchovno-vzdelávacia práca po srbsky a v 5 skupinách sa robí výchovno-vzdelávacia práca po slovensky. Priestory škôlky sú vhodné aj na iné účely. Jej blízkosť so školou bola dostatočným dôvodom organizátorom detského folklórneho festivalu, aby tu ubytovali niektoré súbory a fyzkultúrnu sálu využili na rôzne výstavy.
Myslím si, že by bolo dobré, aby sa tá skutočnosť znovu navrátila, aby predsa neboli len výstavy detských prác, ale aby aj ďalej vystavovali naši umelci. A to z toho dôvodu, že každý ten umelec potom venoval v škôlke jednu svoju prácu. Vychovávateľky sa snažia pestovať slovenčinu u detí cestou básničiek, pesničiek, rozprávok, ktoré si skorej zadovažovali samé. Takže keď sa povedzme išlo na seminár na Slovensko, alebo niekto išiel na Slovensko, do Slovenska sa zadovažovala dosť literatúra, taktiež aj CDčka. A teraz v tejto novšej modernej dobe vychovávateľky si to všetko nájdu na internete. Znamená aj pesnička, aj básničky. A tou cestou obhazujú detský slovník. Takže myslím, že keď už do školy idú, že majú bohatý slovník, že sú učiteľky spokojné. Súčasné financovanie predškolských ustanovizní je obmedzené a nenecháva možnosť sústavnejšej modernizácie, napríklad zadováženie potrebného počtu počítačov. Pomoc im poskytujú samotní rodičia a práve z ich iniciatívy je kúpený nový tobogán, ktorého inštalovanie však počká na prvé jarné lúče. Ustanovizeň pre kultúru, informovanie a vzdelávanie kultúrno-informačné stredisko Kysáč sa zaoberá zachovávaním a pestovaním kultúrnych tradícií Slovákov v dedine. V štúdiu vítam pani riaditeľku Anu Chrťanovú-Leskovac. Pani riaditeľka, približte nám, ktoré pobočky fungujú v rámci kultúrno-informačného strediska. Tak kultúrno-informačné stredisko je v Kysáči, je zaradené na zoznam 11 ustanovizní kultúry, ktorým je zakladateľ mesto Nový Sad. A tým pádom mesto vlastne financuje platy trom zamestnancom z rozpočtu mesta Nový Sad, stále trovi a programové aktivity. V rámci kultúrno-informačného strediska pôsobí folklórna odbočka, v rámci ktorej sú folklórne skupiny a spevácké skupiny. Na zoznam folklórnych súborov, ktorých podosiaľ bolo 4, sa pred 2 mesiacami pripojila ešte jedna najmladšia, najmladší detský folklórny súbor, ktorý sa volá Mini Krvočík a majú ho na starosti Elenka Čiefová a Tatiana Čorbová, ktorá je ešte stále členkou folklórneho súboru Vreteno. Ďalej máme detský folklórny súbor Krvočík a detský folklórny súbor Slniečko, ktorým je vedúca Mária Pixiadesová. Ďalej detský folklórny súbor Vienok a folklórny súbor Vreteno, ktoré má na starosti kolega Vladimír Medveď. Teda to sú folklórne skupiny. Potom máme spevácké skupiny. Najmladšia je detská spevácka skupina založená v roku 2009 na iniciatívu hudobníka Miloslava Kardelisa a speváka Jana Ravzu. Potom máme dievčenskú spevácku skupinu, ktorú ešte v roku 59 založil pán učiteľ Jan Lomen, z ktorej neskôršie vznikla, teda rozčlenila sa na dievčenskú a ženskú spevácku skupinu. A ďalej mužská spevácka skupina. So všetkými týmito skupinami pracuje hudobník Miloslav Kardelis. Vedúca ženskej speváckej skupiny je Mária Hlaváčová. Chcem povedať, že oni už v roku 60 mali nahrávky v Novosadskom rozhlase, ktoré sú zachované i dodnes. Teda to je folklórna odbočka. Ďalej máme divadelnú, v rámci ktorej máme detské, mládežnícke a činoherné divadlo. Vedúcim divadla je Jan Privizer. Ale o divadle budeme trošku neskôršie hovoriť. Ďalej máme hudobnú dielňu, v rámci ktorej je škola gitary. Majú na starosti profesor Marko Srdžević a škola solfeďa, ktorú má na starosti Ivana Sretenovičová. A samozrejme Rádio Kysáč ako najstaršia lokálna rozhlasová stanica vo Vojvodine, ktorá s prácou začala 1. maja v roku 1965. Kysáčania sú roky činní v divadelníctve. Práve minulý víkend sa ukončil náš najmladší divadelný festival. 10. festival Zuzany Kardelisovej, áno. Využijem slova odbornej poroty, ktorá tohtoročný festival Zuzany Kardelisovej ohodnotila ako veľmi úspešný, najúspešnejší z doteraz organizovaných. Aj keď ide o počet prihlásených divadelných predstavení, aj keď ide o kvalitu tých divadelných predstavení, samozrejme, keď ide o organizáciu podujatia a navštívenosť tohoto festivalu.
Mňa mimoriadne teší skutočnosť, že odborná porota sa rozhodla udeliť špeciálnu cenu Jánovi Privizerovi, ktorý je veľa rokov vedúci divadelnej odbočky, čiže Ochotníckeho divadla v Kysáči, ktorý mu skutočne patrí veľká vďaka, pretože sme začiatkom 90. spolu obnovovali divadelnú činnosť v Kysáči. Potom si prebral na starosť prácu s mladšou generáciou a normálne im odpovedá na isté otázky, ktoré sme mu vtedy kladli my. Teda skutočne veľké vynaložené úsilie, ktoré sa nakoniec oplatilo, pretože mladí divadelníci pod jeho vplyvom a pod jeho taktovkou ešte stále preberajú na seba konkrétnejšie záväzky, zodpovednejšie. Povedzme, Svetlana Gašková a Ivan Privizer pre tohto ročnú Zlatú branu napísali konferencu, z ktorého vznikne divadelné predstavenie, ktoré je naplánované, ktorého premiéra je naplánovaná už v januári nasledujúceho roku. A znovu Svetlana Gašková a Branislav Čenman píšu divadelnú predlohu, ktorú v javiskovej forme očakávame v marci nasledujúceho roku. Takže skutočne viem, že cena ako cena možno neznamená veľa, ale keď vám uznajú vynaložené úsilie toľko rokov v jednej oblasti, tak skutočne, že lichotí každému. Nie menej dôležitou pobočkou je aj rádio. Aj Rádio Kysáč, tak koľko sa nemôžeme sťažovať na financovanie programových aktivít v oblasti kultúry, toľko sa musím sťažovať na financovanie programových aktivít Rádia Kysáč. V roku 2005 sa mesto takmer zrieklo financovania tejto zložky našej ustanovizne, ale nám predsa nechávali priestor v oblasti verejných súbehov a do tohoto roku sme takých milión a pol dinárov dostávali, čo bolo akurát, aby sme vyfinancovali tie najzákladnejšie veci. Tohoto roku nám schválili iba 70 000, s ktorými skutočne nemôžeme urobiť nič. Zaslali sme list Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá sa raz v týždni prihovára primátorovi mesta Nový Sad, aby nás prijal, aby sme sa pousilovali spoločne vyriešiť ten problém, ale žiadna odozva, žiadna reakcia, nič. Takže nám pomáha Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Pokrajinský sekretariat pre kultúru a verejné informovanie a tohto roku nám aj Ministerstvo kultúry a informovania Republiky Srbsko pomohlo vyfinancovať programové aktivity rádia. Ďakujem. Ženská spevácka skupina teraz zaspieva Zmes piesní Konope. Nikto nie zaklope, nikto nie zaklope,
Pokračujeme v rozhovore s pani riaditeľkou kultúrno-informačného strediska Kysáč. Pani riaditeľka, dnes sme mali príležitosť vypočuť si niekoľko piesní v prednese mužskej a ženskej spevackej skupiny. Sú to piesne z ich nového CDčka. Približte nám, o aké CD ide. Najzaujímavejšie, keď ide o toto nové CDčko, je skutočnosť, že si spevacké skupiny toto CDčko vyfinancovali samé. Teda to bolo prekvapením aj pre mňa. Môžeme povedať, že nahrali CDčko za sprievodu orchestra v zložení harmonika Miloslav Kardelis, klarinet Vladimír Gedeľovský, husle Eugen Homa, gitara Nelu Žužovan, kontrabas Zoltán Fabian a úpravu pesničiek mal na starosti Miloslav Kardelis. Bolo nahrané v štúdiu Rádia Kysáč v auguste tohoto roku a technické vedenie mal na starosti Jan Sabadoš. Obálku Michal Madacký a teda, ako som povedala, vyfinancovali mužská a ženská spevácka skupina a rodiny Marčoková a Hlaváčová. Verím, že sa pesničky z tohoto CDčka budú páčiť všetkým poslucháčom. Samozrejme, spevácke skupiny priniesli aj odmeny pre divákov, ktoré udelíme neskôršie, tak? Áno. Poprosím vás, ešte nám približte výročie detského folklórneho festivalu Zlatá brána. 20. ročník detského folklórneho festivalu Zlatá brána aj tohoto roku zoskupil vyše 1300 účastníkov. Myslím si, že si už zaslúžil, aby sme mu vylepšili podmienky pre organizáciu. Ja môžem povedať pri tejto príležitosti aj celkom dobrú spoluprácu so základnou školou, so škôlkou, spolkom kysačských žien, proste so všetkými, ktorí sa aktívne zapájajú do organizácií detského folklórneho festivalu Zlatá brána. Ale stále kombinujeme s termínami prijímacích skúšok na základnej škole. Myslím si, že je už aj im to, že ich zaťažuje proste aj týždeň pred festivalom a týždeň po festivale montáž-demontáž javiska, hľadiska všetkého si vyžaduje skutočne aj veľa ľudí, aj veľa prostriedkov, tak sme sa rozhodli v rámci Kysačského parku vystavať amfiteáter, alebo môžeme povedať objekt kultúry, nielen pre organizáciu detského folklórneho festivalu, ale proste pre všetky udalosti, ktoré sa v Kysáči organizujú. Nám rebalansom v rozpočtovom roku 2013 schválili 2 milióny dinárov, aby sme urobili vlastne stavebný projekt už teraz, ale s ohľadom na to, že je administratívne záležitosti u nás sú veľmi zdlhavé, takže sa bojím, že sa nám to tohto roku nepodarí, že to bude o rok a že v ďalšom 2015-16 období by budeme už stavať. Ďakujem pekne, prajem mnoho zdaru v práci. Ďakujem aj ja. Galéria pôsobiaca pri Slovenskom národnom dome úspešne funguje už 3 roky. Zoskupuje početných akademických a ochotníckych umelcov. Jedna z najmladších kultúrnych ustanovizní v Kysáči je prakticky galéria SND. Kedy ona vznikla a z akých podnetov? Galéria je už ako právny subjekt tretí rok, ako svoju činnosť uplatňuje v našom Kysáči a vlastne založená je iba len preto, že Kysáči je dedinka, ktorá má až 12 akademických maliarov, dvoch úžitkových umelcov certifikovaných a spústa. My sme doteraz narátali, aj čo sme sa zoznámili s nima, 36 samúkov. A ešte aj ďalej pátrame po osobách, ktoré sa na voľaký kreatívny spôsob, cez maľbu alebo buď to iné, chcú vyjadriť v tom výtvarnom svete. Takže tak aj naša činnosť je tak zameraná, že sme rozdvojili akademickú rozprávku a rozprávku izitnú alebo samúkov, ochotníkov, a na ten spôsob organizujeme aj výstavy. Teraz sme tohto roku sme mali druhé bienále kysáčskych výtvarných umelcov, ochotníkov. Do kraja roka ešte máme zaplánované samostatnú výstavu Márie Gaškovej, našej akademickej maliarky, ktorá má 40 rokov výtvarnej činnosti. Priestor je viac účelový, čo je fakticky táto galéria nie je čistá galéria. Ale v tomto kontexte my dostávame ešte jeden
malý plus, pretože ak sa deje nejaký kultúrny čin, tak tí návštevníci môžu si pozrieť aj výstavu. Takže fakt Kysáčania aj sa veľmi pekne zaujali za túto výstavnú našu činnosť. Na našich výstavách od 150 do 200 ľudí na otváraní máme, čo je zriedko počuť. My sme otvoreného typu, spolupráca je nadviazaná aj s Akadémiou umení v Novom Sade, takže to sú naši kamaráti. Takže za idúci rok mám nádej, že sa nám vydarí Božko Ševo, utilitárny grafik, že bude mať tú výstavu v Kysáču. Normálne umenia nie je len dedinské, nie je len slovenské, alebo je, alebo nie je. Za idúci rok zase nám sleduje tretie bienále akademických maliarov a užitkových umelcov, takže sa chystáme aj na to. Verím, že to isto bude v tomto období októbri, lebo tu sa nám tak poklapajú Deň Kysáča, Deň osady, a takže to ukázalo sa nám to ako, že to dobrý pivot. V tomto priestore funguje aj MOMS, aj Čátek, ochotnícky diel tohto slovenského domu. Takže v každom prípade všetko, čo sa deje, len dopomáha tomu, aby sa výtvarníctvo aj vôbec kreativita Kysáči pozdvihla aj na vyšší úroveň, a aby naši Kysáčani, aj hostia, ktorí prídu do Kysáču, aby sme sa mohli aj my pochváliť, čo máme. Takmer celý svoj životný vek môj kolega, keďže je aj novinárom lokálneho rozhlasu, pán Pavel Pálik, venoval športu. Pán Pálik, zaveďte nás na chvíľku do minulosti športu v Kysáči. No šport, presnejšie, a futbol aj Kysáči bol vždy najdôležitejšia vec. A založili ho vtedejší študenti, popredná sedlecká mládež ešte v roku 1929. I keď začali hrávať ešte v 22. 23. roku a tak ďalej, futbal zostal z tejto ťažkej finančnej situácii ešte jedine skoro na živé, futbal aj strelectvo, a ostatné menšie športy, hádzana, košíková, volejbal, šach, prestali s činnosťou pre nedostatok prostriedkov. Aký bol záujem o šport v minulosti v Kysáči a aký je dnes? Ja mám v tom, pamätám dosť nazadok. Voľa kedy bolo 1000 divákov, podľa rozprávania tých starších, ešte kým sa nechodil. My keď sme viedli klub od 68. a naďalej, bolo 500 do 1000 divákov, priemerne 600 divákov. Ja pamätám, v 2001 roku som bol vicepredseda a som narobil huru, že sa predalo len 320 lístkov. A dnes žiaľ predávame od 50 do 80 lístkov na zápase, a to nám nepokrýva prakticky ani trovy rozhodcov, a ak nerozprávame trovy kúrenia, trovy elektriky a tak ďalej. Ktorý šport je najpopulárnejší, respektíve najmasovejší v Kysáči? V Kysáči je najpopulárnejší futbal, ako aj v všetkých ostatných osadách slovenských, aj iných osadách. Ale posledný čas pekné úspechy dosahujú aj strelci, a ojedinelci preslávili Kysáč aj v zahraničí, aj ďalej vo svete. Takže šport Kysáči sledujú, môžem povedať, 50% ľudí sa zaujímajú, zvlášť o futbolový klub, o Tatru, aké výsledky, ale sa zaujímajú aj o tieto ešte ostatné športy. Ktoré sú najväčšie úspechy, ktoré športovci v Kysáči dosiahli? No, ak myslíme na ojedinelcov, najväčší športovec Kysáča je Milan Stepanov, ktorý
je futbalista, ktorý začal hrávať Novosadské Tatre, potom Novosadskej Vojvodine a hrával aj pre štátnu reprezentáciu, hrával v tureckom Trabzone, hrával v Porte, Portugalsku, hrával v Malagi, Španielsku. Za štátnu reprezentáciu odohral 6 zápasov, bol vyhlásený za najlepšieho obrancu, to čo my povieme, stredného obrancu v Európe ako mladý futbalista. Teda o ňom sa počulo prakticky v celom svete a on je aj bol účastník olympijských hrách v Atíne, to je jediný Kisáčan, koľko ja viem, v Atíne 2004 roku. Keď ide o strelecký klub? Strelecký klub je tiež oslavil prednedávno 30 rokov a posledné časy dosahujú veľké úspechy, zvlášť Ivana Kreková, ktorá bola majster Srbska v kadetskej konkurencii, majster Srbska juniorskej konkurencii a v poslednom čase je povolaná do vybraného mužstva a do vybraného celku za účasť na olympijských hrách mladých v Kíne na rok v roku 2014. Keď ide o klub Rybárov? Rybári tiež dosahujú v poslednom čase pekné úspechy. Donedávna sa organizovali iba lokálne závodenia, závodenia susedných osad, aj závodenia ich priateľov a teraz sa zapojili aj do Vojvodianskej lígy a zvlášť pionierský celok dosiahol pekné úspechy. Ivan Madacký bol prvý vo Vojvodine a Jan Vendžan bol tretí. Takže začalo sa aj tam stávať niečo a dosahovať pekné pozorúhodné úspechy. Ešte sme nespomenuli Savate Box. A Savate Box to je mladý šport, ktorý je ešte nie zaradený do olympijského programu, ale sa na tom pracuje. Medzinárodná Savate organizácia dala žiadosť aj organizujú sa, aby od idúcich olympijských hrách bol aj Savate sport v olympijských olympijskom programe a Kisáčan Igor Bagoňa dosiahol fantastické výsledky v kadetskej konkurencii v Lyone, Francúzsku. V lani bol druhý a v konkurencii juniorov v Báre na majstrovstve Európe bol tiež druhý, tu ho za každý vyhral aj Francúzsku na majstrovstve sveta. Francúz, jeden jeho dobrý kamarád ináče, ho porazil a tu ho porazil aj Báre v Čiernej hore a už hral v Plovdine v Bulharsku na seniorskej konkurencii na majstrovstvo sveta a bol tam tretí. Ďakujem pekne, pán Pálik. Ešte by, ak by som mohol pripomenúť, že nárok futbolový klub Tatra oslavuje 85 rokov a že plánujeme skromne oslaviť, keďže nie je to peniaze, ale by sme povolali aj vás všetkých na tie skromne oslavy, aj všetkých divákov televízie Nový Sad. Ďakujeme pekne. Prosím. Ako pochúťku vám pred ukončením vysielania ponúkame recept, ktorý pre vás pripravila pani Mária Čemanová. Začiatkom roka svetlo dňa uzrela aj hlasvidovská kuchárka a svojimi receptami do nej prispeli členky Kisáčského spolku žien. Pani Čemanová, čím ste prispeli do tejto knihy? V tejto knihe ja mám 3 uverejnené recepty, sú moje, to sú krémové buchty, potom je to krempita, alebo takzvaný krémeš, aj orechové kocky. Čo ste pre našich divákov dnes pripravili? Čiže čo pripravíme? Pre našich divákov dnes pripravíme krémové buchty. Čo všetko je potrebné? Za krémové buchty nám je potrebná voda. Prevaríme ju spolu s olejom. Potom dodáme múku. Necháme to ochladnúť. Dodáme k tomu vajíčka, pečivový prášok. Vymiešame dobre s mixerom a dáme do rúry piesť. Dodáme pečivový prášok
Jeden. Dobre premiešame. Poukladáme lyžicou, spravíme také trochu stredné kvopky na ťapšu, potom dáme do rúry, dáme si teplotu na 220 stupňov, pečieme 20 minút, nesmieme rúru otvárať a potom ešte 10 minút necháme na zmenšenej teplote, tak asi na 200 stupňov. Kým sa nám buchty pečú, pripravíme si plnku, a to na tento spôsob. Vymiešame jeden margarín, 10 dekov mletého cukru, nadvieme. V druhej nádobe vymiešame puding, ktorý sme si pripravili predtým skôr. Vymiešame si ešte šláp s minerálnou vodou. Necháme ochladiť. Keď sú už buchty ochladené, začneme ich plniť. Takto prekrojíme si. Dáme si plnku. Dáme šlák. Zatvoríme. Dožíme. Vážení diváci, buchty sú hotové. Prajeme vám dobrú chuť. Vážení diváci, prišiel čas na udelenie odmien. Predtým však pozrime, odkiaľ sa nám diváci ozvali a koľký. Ozvali sa nám diváci okrem z Kisáča, tiež sa nám ozvali z Aradáča, z Oselenče, z Lalite, Súbotice, Bavskej Palanky. Poprosím pani Anu Hrťanovú Leskovac, aby si zvolila 6 čísel a na základe tých čísel si zvolíme odmenených. Prvé číslo? Nech odmeníme prvého diváka, ktorý sa ozval. Číslo 1. Prvá je diváčka Mária Hučoková-Klinková z Aradáča. Gratulujeme. Ďalej číslo 3. Číslo 3 je opäť Zuzana Ďuroková, teraz z Kisáča. Gratulujeme. Číslo 7. Pod číslom 7 je tentoraz odmenený Štefan Smišek z Lalite. Blahoželáme. To je tretie číslo. Povedzme 14. Pod číslom 14 sa nám ozval Jan Černý z Čeláreva. A číslo 26. Pod číslom 26 sa nám ozvala naša diváčka Mária Gašková z Kisáča. Blahoželáme. To je 5 CD-čiek, je tak. Ešte kysačskú kuchárku, číslo 18. Pod číslom 18 sa ozval náš divák Ondrej Ivičiak z Bačského Petrovca. Odmeneným blahoželáme. Ďakujeme všetkým hosťom za účasť.
Za všetky odmeny CDčka zabezpečil kultúrno-informačné stredisko Kysáč a kuchárku členky spolku žien z Kysáča. Vážení diváci, dnešné vysielanie sa pomaly blíži ku koncu. Na záver si vypočujeme pieseň Krásna Anička v prednese speváckých skupín. S vami sa vidíme opäť o mesiac pri svojráznej súvahe roka. Dobrú noc a všetko dobré.